A je s takouto stenou. S takou šedou? To je super. Alebo pozri ten lustr. Ten lustr je perfektný. Ja s tými obrazmi. Ostanete na večeru? Nie, ideme do Roštiky. Vo dvojici. Teda, vy ste zlatí. Ale ak by ste náhodou zmenili názor, tak máme dosť pre všetkých. Dobre, ďakujeme. Takže kam pôjdeme? Na Čínu? K tomu nášmu Číňanovi? Tak dávno som tam už nebola. Fakt? Bola to naša reštaurácia, nevedela by som tam ísť s nikým iným. Ty si tam bol? Tak, vieš, mám to tam rád. S nejakou inou? Ty si fakt úbohý, veď to bola naša reštaurácia. No dobré, ale vedel som, že sa dáme znovu dokopy. No veď to nám nebráni v tom, aby sme sa tam znovu vrátili. Nie, prešla ma chuť, keď viem, že si tam bol s inou. Dobre, tak kam pôjdeme? Neviem. Na pizzu? Do tej novej, čo je v centre, vraj je to tam super. Hej, je. Aj tam si bol s inou. Alebo môžeme ísť na suši. Do nákupného centra. No, ja som tam nikdy nebol, až vraj. S iným chlapcom? A vieš, mne to vlastne neprekáža. Aj keď si tam bola s iným, je mi to jedno. Ale mne to prekáža. Cítila by som sa, ako keby som ťa podviedla. OK. Tommy, chcem, aby sme si zas našli len našu reštauráciu. Dobre. Bol si už tej novej indickej? Alebo v tej vietnamskej, čo je na trhu? Už viem. Tá so slovenskými špecialitami. Hej. Počuj, Tommy, koľko si to mal tých frajeriek? A pozri sa, možno si našu reštauráciu nemusíme nájsť dnes večer. Môžeme sa navečerať tu, doma, v pokoji. No, a môžeme si ju nájsť inokedy, veď budeme spolu večerať ešte miliónkrát. Máš pravdu. Nájme sa tu. Tak, nakoniec budeme večer tu. To som rada. Výborne, práve robím tvoje obľúbené jedlo. Jahňacie kotlety s rýžou. Ale to som nikdy nejedla. Ale áno, minulé, keď ste s Tomi išli do kina na neviem aký film. Majo. No a hrozne sa tešili, pretože... Marian. Čo je? Oci, to bolo predtým, než... Ja, jasné, to mala rada Aneta. Aneta? No ale neurobil som to rovnako, pozri sa, teraz som tam dal trošku viacej korenia, aj trošku viacej tymiánu. Ale... Mia, Mia! Počkaj! Bravo! Bravo! Čo som povedal?